Je streda 17. marec, pripravené je krátke spravodajstvo. Podpredseda vlády a minister obrany Nebojša Stefanovič sa dnes stretol s veľvyslancom Kórey Hyung Chan-cheom. Stefanovič poukázal na priateľské vzťahy medzi týmito dvoma krajinami a na vzrastajúci trend obojstrannej spolupráce v mnohých oblastiach. Dodal, že existuje potenciál aj na zveľadenie spolupráce v oblasti obrany, najmä čo sa týka vojenskej techniky. Srbský minister pozval korejskú stranu na belehradský veľtrh s názvom Partner, pričom pozitívom by bolo využiť príležitosti na spoluprácu medzi spoločnosťami obranného priemyslu a ministerstvami obrany oboch štátov. Stefanovič sa poďakoval za donáciu zo strany Korei, ktorá bola v minulom období určená Vojensko-medicínskej akadémii. Súčasná epidemiologická situácia je výsledkom nedostatočného dodržiavania opatrení v boji proti koronavírusu, vyhlásil dnes infektológ a člen krízového štábu Miomir Pelemiš. Upozornil, že proces očkovania je ohrozený kvôli veľkému počtu novonakazených. Na otázku zo strany televízie RTS, či sa od pondelka očakáva predĺženie sprísnených opatrení, Pelemiš povedal, že sa to momentálne nedá predvídať, že v tom zatiaľ nemajú jasno a že sa uvidí podľa toho, ako sa ďalej bude pohybovať šírenie vírusu v najbližšom období. Pripomíname, že až do konca týždňa do 21. marca platia sprísnené nariadenia a otvorené sú len potraviny, lekárne a benzínové stanice. Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva usporiadalo v Paláci Srbska v Belehrade spoločenský dialóg na tému návrhu stratégie vzdelávania do roku 2030. Na stretnutí sa zúčastnili ministerka pre ľudské a menšinové práva, minister vzdelávania, štátne tajomničky z oboch spomínaných ministerstiev, predstavitelia Ústavu pre zveľadenie vzdelávania a výchovy, Ústavu pre hodnotenie kvality vzdelávania a výchovy, Vojvodinského pedagogického ústavu, pokrajinského sekretariátu, Rady Európy a tiež predstavitelia národnostných rád národnostných menšín. Návrh na zmeny a doplnky stratégie vzdelávania prezentovala aj Svetlana Zolňanová, členka Národnej osvetovej rady, ktorá zastupovala aj Národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšiny. Do diskusie sa zapojili aj bosniacky, rusínsky, macedónsky, český predstavitelia a ďalší. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny je napriek ťažkej epidemiologickej situácii stále aktívna a o Slovákov sa stará, čoho dôkazom sú aj novo vypísané výzvy, ktoré sú zverejnené na oficiálnej stránke Národnostnej rady. Najnovšie ide o výzvu na financovanie a spolufinancovanie programov a projektov v oblasti vzdelávania na rok 2021, kde je cieľom financovať programy v oblasti predškolského, základného a stredoškolského vzdelávania, kde sa hovorí po slovensky. Ďalej zverejnili výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku na optimálne vytvorenie podmienok pre ochotníckú činnosť slovenských inštitúcií, spolkov a združení v Srbsku na rok 2021, pričom zámerom výzvy je podpora budovania infraštruktúry a skvalitnenia podmienok činnosti v slovenských spolkov, organizácií a združení, avšak nevzťahuje sa to na ich bežné programové aktivity. Do tretice ide o výzvu na predkladanie žiadosti na udeľovanie finančných prostriedkov mimovládnym organizáciám a mládežníckym združeniam Slovenského národného spoločenstva v Srbsku, a to na činnosť a aktivity na rok 2021. Tu je zámerom podpora tých bežných programových aktivít a činností mimovládnych organizácií a mládežníckych združení Slovenského národného spoločenstva v Srbsku. Všetky informácie, podmienky a termíny uzávierok sú zverejnené na stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke výzvy. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii na základe zatýkacieho rozkazu chytili 37-ročného RM a podajú na neho trestné oznámenie na príslušný súd. Dôvodom je podozrenie, že sa dopustil 4 trestných činov krádeží. Je podozrivý, že od konca februára vykradol 2-krát predajňu techniky a 2 obchody potravín v Indii. Ukradol pritom niekoľko domácich spotrebičov a mäsové výrobky, ktoré ďalej predal. Kvôli trestným činom, ktoré spáchal už v minulosti, putoval teraz rovno do a čaká ho ďalší súd. Kvôli plánovaným prácam na elektrosieti zajtra 18. marca od 10. do 13.30 budú bez elektrickej energie všetci občania, ktorí žijú v Krnešovciach, a v prípade, ak by bolo nepriaznivé počasie, práce sa presunú na iný termín.
Na zajtra meteorológovia predpovedajú oblačné počasie počas celého dňa. Bez slnečných lúčov možný je aj slabý dážď. Vietor bude miernejší ako dnes. Fúkať bude zo severozápadu so silou okolo 10 až 15 km za hodinu, no k večeru vietor výrazne zoslabne. Hodnoty na teplomery zajtra od 1 do 7 stupňov. A v závere spomenieme ešte meninových oslávencov. Dnes má dôvod na oslavu Ľubica. Zajtra je to Ctislav a Hviezdoslav. Všetko najlepšie a príjemný zvyšok dňa.